Vítam vás u nového videa. Čus. A minule sme ochutnovali Chupa Chups gumových medvedíkov. A teraz to je jablková príchuť. Zelené jabko. A tak to idem ochutnať. Zatiaľ, čo to budem otvárať, zanechajte tu like a odber a ideme na to. No, chutí to ako jablkový džus. Čisto. Jablkový džus. Ja neviem, čo je na tom iné, jak jablkový džus. A toto mi prišlo až z Veľkej Británie. Bože. Prosím, zanechajte tu like a odber, lebo kvôli tomu som dal asi 8 eur, aby mi to prišlo až z Veľkej Británie. A chutí to len ako normálny jablkový džus z Teska. No nič, uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čus.